Dnes, posledný deň, cesta domov. Za také 4 hodiny po diaľnici sme doma. A raňajkujem sám. Hviezd na nebi bolo vidno len pár. Aličky, zavalitý, puskatý ako to dopadol. Takýto nechcem byť. A? Dopadol si. A normálne, že idem na peron. Io sempre nella mano destra un canarino sopra la finestra. Con l'Italia con i tuoi. Blúdim v labyrinte plno mojich príšer. Mapa je vraj vo mne a môžem výjsť, ak si dovolím byť sebou sám. Hej! Kam mám prísť, tam prídem. Duša veď ma domov. Domov, domov, domov. Domov, domov, domov. A kam mám výjsť, tam výjdem. Srdce veď ma horou. Horou, horou, horou. Kým domov mám. Duša moja, povedz mi, kam mám ísť. Ukáž mi horu, kam môžem výjsť. Plesok, kde uvidím pravdivý odraz toho, kým som. Miesto, kde príjmem sám seba, založím oheň a privítam túlavých psov. Keď mráz na okno píše príbeh o tom, ako som životom čítal. Con un vestito viola la domenica in cui tu altre nuove del primo cassetto io non facevo. Otecko! Kam